Dobrý deň, dneska vám chcem ukázať takýto môj výrobok. Použil som na to autokompresor 12V Extol Premium. Ten sa mi asi tak najlepšie pozdával. Mal by mať 14 A odber, ale o tom asi silne pochybujem. Maximálny tlak 6,9 baru. No a skombinoval som to s 4 Ah X20V batériovou klasickou a spravil som takýto držiak, aby to bolo všetko kompaktné. Donútra som osadil USB adapter vlastne na X20-kovú batériu, ktorý je tam prišrobovaný. Samotný kompresor, rám vlastne je vyrobený z Joklu 100x100 3 mm. Trošku som ho orezal, aby to trošku aj vypadalo, aby to bolo vlastne také kompaktné, aby to nebolo nejaké hrozne veľké. Použil som na to akurát len minimum súčiastok. Tu zo spodu, tam je vidieť 3 osmičkové tečko, redukcia, je tam rýchlospojka, tu je vlastne prechodka na hadicu na 6 mm a tuto dole tam je pevný tlakový spínač, ktorý má pevne nastavený spodný a vrchný tlak. Hlavne som to chcel použiť k tejto mojej čínskej sponkovacej pištole, vlastne na klince aj na spony. Ona má síce pracovný tlak, tuším, že 5,4 až 8 barov. Podarilo sa mi zohnať akurát len pevný spínač, ktorý má zapína niekde pri 3,5 a neviem, či pri 5,3 vypína. Hľadal som to na slovenskom internete, že kde by sa dalo niečo také zohnať, jediné mi tam vyskakovalo AliExpress, kde majú týchto tlakových spínačov dostatok so širokými možnosťami tlaku, hej, ktoré sú pevne nastavené od výrobcov. A tu na Slovensku akurát len to bol nejaký predajca, ktorý to predával ako náhradnú súčiastku k airbrush kompresorom, tej malej striekacej pištoli, a ten tlak je tam nízky. Budem musieť z AliExpressu alebo z Banggoodu objednať, tam to stojí okolo 3-4 eurá. Je to výborné, lebo je to maličké. Tu som to akurát len prepojil vlastne, tuto to mám len také hniezdo. Len dva vlastne červený, čierny, čo je vlastne od adaptéru, a dva droty, tie sú vlastne od spínaču. Nechcel som mimo tejto vlastne skrinky, využil som originál vypínač, ktorý tam je vypnúť, a to je všetko. Darí sa mi vlastne s tým sponkovať do mäkkého dreva. Chcel som už dávno niečo takéhoto. Skúšal som to napríklad aj s týmto kompresorom. Ten má tuším, že až 16 A, ale je tam dosť problém s tými kompresormi. Tento má našťastie hliníkovú ojnicu. Je to vidieť, že to vlastne piest a ojnica je jeden kús. Tu bola na tomto vlastne taká plechová membrána z takého ultratenkého plechu. Len tento mal problém, že na vrchu vlastne ten ďalší spätný ventil bol už len tak smiešne riešený takým silikonovým štuplikom a strunkou, a to nestačilo, to sa hneď pokazilo. V tomto, vlastne keď to bereme akože kompresory do 30 eur, tak tento sa mi osvedčil najlepšie, ten má membránu aj na vrchu, kovovú, takže jej nevadí, že keď sa kompresor nejak zahreje. Samozrejme, pri stlačení vzduchu kompresor sa zahreje. Skúsime si ukázať, čo vlastne, ako to funguje.
Takto vyzerá vlastne ten spínač tlakový, ktorý je nastavený na pevný tlak, ktorý zapína zhruba niekde pri 3,5 bare a pri nejakých 4,3 vypína. To je jediné, tu som použil 3,8 tečko. Tu som vlastne musel dať redukciu zo štvrtcolového na 3,8 závit. Koncovka je 3,8 a z vrchu vlastne len našroubujem vlastne z jednej strany, je to ako na hadičku nasunúť a z druhej strany je 3,8 závit by tam mal byť. To je celé. Ako peticu na X20-voltovú batériu som použil pokazený USB adaptér. Je to vlastne vykuchané, akurát je tam len tá svorkovnica, alebo tie kontakty vlastne. A sú tam vlastne na matkách prišrobované M4 skrutky, aby sa to dalo vlastne kde pevne primontovať. Akurát som prepojil vlastne elektrínu. Motorček mal originál, vlastne dva také, ale 10 cm drotiky. Toto na ten prepínač, to som nehal. Originál drotík a akurát len som tam vlastne do série zapojil ten tlakový spínač a priviedol som tam plus a minus. Jediná nevýhoda, keď chceme vlastne otvoriť túto zadnú stranu, že kde je pripojená elektrika, tak musíme demontovať túto ručku. Ono je to vlastne takto zapojená ako taká vidlička v tom plaste a tu je to našrobované. Ako nevýhoda, výhoda, lebo tu je v tej ručke je vlastne kovová trubka, má problém, ten závit s ničím nepasuje, tak musím to spojiť len hadičkou a na druhú stranu zase to od kompresoru to najväčšie teplo odovzdáva, keď je to v tej ručke, slúži to ako ručka, tak oproti iným výrobcom je to ešte celkom dobré. No v tomto zmysle je to komplikované, ale ináč v pohode. Nacvaknem baterku, kvôli tomu som robil aj ten výrez, vlastne, aby sa ona dala takto ľahko vybrať a aby bola celá skovaná vnútri, chránená. Spravil som si 2-metrovú hadicu k tomu, dlhšia mi není treba, takto hneď vlastne dosiahne tlak. Sponkovačku mám tam nabité 35 mm lince. Je vidieť, že ono to funguje. Samozrejme, kompresor za každým zapína a vypína, ale má to svoju príčinu. Hlavne z toho dôvodu, že on nemusí prekonávať veľký tlak. Najprv som to skúšal s 2,5 litrovým vzdušníkom, ale to nebolo to správne riešenie, lebo kompresor tlačil najprv do 8 barov. On sa potom zahrieval, pretože vlastne musel pretláčať veľké množstvo vzduchu, čo mu vlastne spôsobuje veľký odpor. Toto riešenie je najjednoduchšie a asi najpraktickejšie. Vtedy sa dá využiť ten kompresor takto. Samozrejme, za každým, pri každom vystreli to. Kompresor zapne na krátku dobu. To mi ale nevadí, lebo málo kde používame, alebo ten kompresor, alebo táto zostava nebola hlavne určená na to, že na nejaké neskutočné veľké množstva klincov. Vlastne niečo také ako doplnkové chytím a môžem ísť, hej. Zrovna aj kebyže robím niekde na rebríku, nemusím ťahať nejaký kábel alebo nejaký kompresor ku sebe. Takýmto jednoduchým spôsobom som to chcel vyriešiť, aby to bolo kompaktné. Ešte som k tomu vlastne tuto navrtal také otvory, aby sa tam dal zavesiť popruh,
A že si to môžeme zavesiť na pleco a pekne odniesť. Tu sa mi krížia trošku tie karabinky, takto správne. Ukážeme si. Dvojmetrová hadica úplne v pohode stačí, keď aj chcem sa naťahnuť napríklad na strop, tak je to v pohode. Je vidieť, že to strieľa a keď aj zrovna chceme robiť nejaký obklad z nejakého tatranského profilu na stenu alebo na strop, tak sa to dá použiť, nepletie sa nám žiadna hadica. Možno, že by sa dala použiť aj tenšia, táto je dvojvrstva a tušne 6 mm vnútorný otvor má, ale dvojmetrová. To je tak asi akurát, možno, že aj kúsok kratšia by mohla byť. Ale je vidieť, že fungovať to funguje. Treba akurát len počkať, aby sa ten kompresor vypol. Chcel by som tam dať tlakový spínač, ktorý je vlastne na vyšší tlak. To ešte nemám odskúšané. Tuto hovorím, že to pri nejakých koľko tam je? Pri nejakých 5,3 to tuším, že vypína. Ale tá sponkovačka ide s tým. Na veľké sponkovačky by som to neskúšal. Isto nejaká pinovačka, ktorá má vlastne ešte menší pies, tak by to išlo ešte lepšie s ňou. Ale strojče funguje. Skúšal som to všetko možné. Hovorím, tá tlaková nádoba, to nebolo riešenie. Toto je najideálnejšie riešenie vlastne s tým pevným tlakovým spínačom, ktorý je maličký. A na ofukovaciu pištoľ to moc vhodné není, lebo vlastne nízky obsah vzduchu natlačí do tej hadice a keď nie je takto nárazové trošku ofuknutie, lebo ináč kompresor až taký nejaký extrémny tlak nemá. Vlastne za týchto podmienok sa to nedá použiť ako na plnenie pneumatik alebo dofúkovanie pneumatik, lebo neviem, neskúšal som to, ale neviem, či dokáže auto ventilku pretlačiť 5,3 baru. Neviem. Mám taký dojem, že musí byť ten tlak vyšší. Určite viacerí budete namietať, že vlastne 12-voltový kompresor napájam 20-voltovou baterkou v úvodzovkách. V skutočnosti je to tak, že vlastne ten autokompresor, on je stavaný na napájanie zo siete a automobilovej siete. A tam vlastne regulátor, neviem či 13,7 alebo 13,8 reguluje maximálne napätie a v skutočnosti vlastne ten akumulátor má čisto tých 20 V alebo 21 V čisto po nabití, ale pri miernom odbere to napätie klesie na zhruba nejakých 18 V. A vlastne keď bereme ten rozdiel zhruba z tých 18 na tých 14, tak nie je to žiaden šok. Ten motor sa ani tak nezahrieva, ide hlavne o ten kompresor. Ten vytvára teplo pri vlastne stlačaní vzduchu, s tým nič neurobíme. Tento je urobený náhodou celkom rozumne, lebo v tejto ručke je kovová trúbka, ktorá nám vlastne drží aj tento držiak, tento háčik zadný. Takže vlastne najväčšie teplo je odozdávané do kovovej trúbky a nie hadičky. To je výhoda. S tou baterkou to som dosť prekvapený, ešte není vybitá, už som s ňou dosť sponkoval, je to vidieť aj tu, aj predtým na inom kuse dreva a predtým vlastne keď som letoval vnútri drotiky a aj do toho USB adaptéru, tak som na tejto istej baterke ešte to použil ako akumulátorovú letovačku. Ináč ja som s ňou veľmi spokojný, akože na letovanie, hrubé letovanie, ako celkom v pohode.
ani mi nejak moc nechýba nejaká tá regulácia. Skúšal som najprv tie hrubé kontakty vlastne letovať s tou Lidlovou sieťovou mikropajkou a ukázalo sa, že ona je slabšia ako táto akumulátorová. A tam tušne bolo písané 48 W, tak neviem. S touto sa mi podarilo lepšie zaletovať ako s tou sieťovou. A neskúšal som, koľko dokáže nastrieľať tých klincov, ale neviem, či to je balené po 50 kusov, tuším, že ten jeden rad vlastne tých klincov a ja neviem, nejakých asi 300 klincov odhadujem, že na tú jednu 4-amperovú baterku a podotkynám, že to ešte ani nie je baterka s tým balancovaním. Samozrejme, tu sú vlastne napriamo pripojené kontakty, tak treba dávať pozor, aby sme nejak nadmerne tú baterku nevyšťavili, aby sme si ju nezničili. To je samozrejme nevýhoda. Dal by sa dať možno nejaký step-down menič, znižujúci menič k tomu kompresoru, len to by trebalo aspoň na nejakých 20 asi amperov, aby to zvládalo nejaký nárazový prúd, aby sa znížilo to napätie, ale už zase, už by to nebolo natoľko jednoduché. Ten kompresor, aj keď som ho zaťažoval, napríklad pri tej, ukážem to, čo som... Použil som, to som vlastne ešte kedysi dávno mal na Airbrush kompresor. Tuto fľašu má necelých 2,4 litra. Je to zriadne hrubej rúry, je to dva razy ťažšie, ak toto všetko dokopy. A tam, keď som to skúšal, tak tam bol problém, že to muselo pretlačať veľký tlak a ten kompresor sa vtedy zahrieval moc. Tuto, keď je to vlastne v takom, jak by som to povedal, fúznom režime, že čo jeden klinec, ak sa zapne kompresor, tak je to najrozumnejšie, aj keď to nemusí byť celkom racionálne, ale najrozumnejšie pre ten kompresor, aby to v pohode zvládal, aby sa nejak nezahrieval. Na záver, to asi tak všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním, alebo cez to pridám dole do popisu cez PayPal účet. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.